Ahoj všetkým, zdravím vás naspäť na kanále Andrejky Kvietkovej. Dneska tu bude veľmi rýchle video, pretože asi tak za 3/4 hodinu odchádzame z domu na dovolenku. Vlastne odchádzame až zajtra, ale celé je to také poprepletené, lebo ešte ideme odniesť psov. A teda ma napadlo, že urobím také veľmi rýchle video, niečo v štýle balím sa na dovolenku, ale my nejdeme na tak úplne klasickú dovolenku na týždeň a viac, ale ideme len na taký predĺžený víkend na 4 dní do Budapešti, do wellnessu a do akvaparku, kam chodíme veľmi radi a veľmi často. Veľmi sa nám tam páči, je to presne ten štýl dovolenky, ktorý nám vyhovuje. Taký proste oddych, wellnessovanie, pokoj na hoteli, no nechcem povedať, že luxusný hotel, ale proste žiadne také nejaké trampovanie, kempovanie a motely a hostely a podobné veci. Proste je to veľmi pekný hotel na úrovni, kde sa človek cíti naozaj príjemne, ale necíti sa tam zase až tak škrobene, že by proste musel, ja neviem, dávať pozor, čo povie alebo čo urobí a tak. Nie je to také škrobené, ale je to veľmi také na takej veľmi príjemnej úrovni a sa tam radi wellnessujeme, tobogánujeme a tak ďalej. Všetky tie veci sú prispôsobené tomuto vyžitiu sa, že nie je to ani žiadne že horské túry, nie je to ani pri mori, ale je to také toto wellnessovanie a tobogánovanie sa. Takže ak radi chodíte na takéto podobné výlety, alebo predĺžené víkendy do wellnessov alebo do akvaparkov, tak to bude niečo pre vás toto video a dúfam, že sa vám bude páčiť. Tak ideme na to. Takže na začiatok by som mala povedať niečo málo k batožine, alebo teda k taške. My sme sa rozhodli, že tentokrát si zoberieme iba ruksaky, pretože si myslím, že tie 3-4 dní sa dajú hravo zvládnuť s ruksakmi, ale keby to už bolo viac 5-7 dní, tak už určite by som si brala kufor, pretože predsa len už je to viacej dní, už viacej veci potrebujete a už by to bolo s tým ruksakom také nepohodlné. Podľa mňa by to už bolo tam strašne narvané a nebolo by to už také pohodlné. Ale tým pádom, že nemala som ani ruksak, teraz pozerám, že je tu nejaký zamazaný. Neviem z čoho, aha, ale to bude asi iba vodička, dobré. Všetko je v poriadku. Takže chcela som kúpiť kufor, ale nenašla som žiadny narýchlo taký, ktorý by mi vyhovoval a my sme náš starý kufor dali preč, pretože sa tam pokazila tá vysúvacia ručka. Takže som sa rozhodla, že si kúpim iba ruksak a vlastne aj Marek má ruksak a ja mám ruksak, takže do toho nejak tie veci hravo naskladáme. A ja som si vybrala tento ruksak Puma, je rúžovo-červený, taký úplne klasický, obyčajný ruksak. Stal v Sports Directe 13 €, čo si myslím, že je úplne super suma na takýto ruksak. A teraz vám ukážem, čo si všetko balím do tohoto ruksaku na 4 dní. Takže ako prvá je to osuška. Ja vám ju ukážem. Je to osuška s oslíkom, z Macka Pu, ktorého veľmi milujem ako postavičku. A túto osušku mám už roky, dostala som ju od kamarátky pred rokmi, naozaj už to je možno, už to bude aj 10 rokov za chvíľu, preboha. Už som stará, korytnačka. Je naozaj výborná tá osuška, mám ju veľmi rada, používam ju každé božie leto. A pribalujem si ju aj teraz, hoci v hoteli máme aj župany, aj osušky, aj uteraky, aj všetko potrebné. Ale predsa len ja mám vždy rada nejakú tú osušku aj rezervnú, lebo vždy, keď sa tak strašne celý deň toboganujeme alebo aj wellnessujeme, tak tie osušky rýchlo zamočíme. A teraz v lete je to ešte dobre, lebo to prevesíte na balkón, uschne sa vám to. Ale keď sme tam boli raz, myslím, že to bolo na začiatku septembra, tak už bolo tak chladnejšie a pamätám si, že som bola taká nesvoja, pretože som mala vždy tie uteráky aj osušky premočené a nebolo to úplne príjemné. Takže pre istotu si vždy takto beriem tú osušku. Je to skladné, nie je to až také úplne nejaké hrubé alebo čo. A myslím si, že sa to nikdy nestratí. Potom vám ukážem, aké si beriem topánky, vzhľadom na to, že sme si pozreli, že má byť pekné počasie, ale aj tým, že proste, že teraz sú fakt 2 týždne neskutočné brutálne teploty, či 3 týždne, či už koľko to trvá, tak si neberiem žiadne tenisky, ani balerinky, ani nič podobné. Lebo by sa mi to ani nepomestilo a tak, takže odchádzam vlastne v týchto gladiátorkách, kristuskách, ktoré mám veľmi rada, mám ich už celú večnosť, sú z Bomprixu a ja v nich už vlastne odchádzam a budem v nich chodiť po meste, ale väčšinu času aj tak strávime v hoteli priamo v tom wellnesse, takže tam mám pripravené tieto fantastické šlápky, ktoré sú proste nezničiteľné a sú vhodné aj tak ako do mesta, tak aj niekde k vode.
spodné prádlo a na každý deň jedny spodné nohavičky a jednu podprsenku. Myslím si, že to úplne stačí. Vystačili by ste si určite aj s menej kusmi spodného prádla, keby ste si ich na hoteli preprali, ale ja radšej vždycky tieto veci si beriem do zásoby, lebo človek nikdy nevie. Dobre, teraz k oblečeniu. Mám tu takúto šatku, tu určite poznáte už z holu, ktorý som robila. Je zo sekáču, kúpila som ju asi za 50 centov, ale je výborná a ja si ju hlavne do Budapešti veľmi rada beriem, pretože keď ideme v metre, tam ma vždycky prefúkne, ofúkne a ja mám potom stuhnutý krk, často aj bolesti, niekedy sa mi aj zapálí oko, takže ja si toto vždy rada beriem, obtočím si to okolo krku na tú chvíľu, kým prejdeme cez 100 metrov a môžem mať aspoň taký kľud na duši, že ma to niekde zase v bazéne nepochytí, že ma sekne v krku a budem tam zase 2 dní skúviňať. Takže šatka je určite potrebná pre mňa. Potom si beriem takéto klasické čierne tielko. Tuto vzadu má takú čipku, úplne jednoduché. Myslím si, že to využijem aj k leginám, ktoré si beriem, k úplne jednoduchým čiernym leginám. Ale využijem to aj k takejto sukničke. Je to moja najobľúbenejšia sukňa, ktorú vlastním, s takými vtáčikmi. Je zo šifónu, či ako sa to volá ten materiál, áno. Toto si beriem, keď pôjdeme vlastne na večeru v hoteli. Ale to tielko sa mi bude hodiť, ako som už povedala, k čiernym, klasickým, jednoduchým, tenkým leginám, ktoré si vždycky beriem, keď niekam idem, pretože je to, nezaberie to veľa miesta, je to tenučké, ľahučké a vždycky mám aspoň istotu, že mám po ruke nejaké nohavice alebo niečo, čo mi zakrie proste celé nohy, ak by to bolo potreba, alebo ak by bolo aj chladnejšie a tak. Takže určite aj legíny. Potom si beriem z Pepka, toto korálové tričko, to určite tiež poznáte z holu. A beriem si aj, akože teraz to vyzerá, že zase hovorím o tom, čo bolo v hole všetko, ale proste veľmi dobre sa mi nosia tie trička z Pepka a beriem si aj toto s tými kolibríkmi. Lebo sú také jednoduché, sú ľahké, nezaberú veľa miesta v tej batožine a sú veľmi príjemné na nosenie a dajú sa dobre kombinovať. Potom si beriem opäť buď na večeru, alebo keď pôjdeme niekde tam, keď nebudem chcieť, aby mi bolo vidno iba plávky, ale budem sa chcieť trošku tak akože zahaliť, tak si beriem aj takéto jednoduché čierne šaty, tiež túto dole s takou čipkou, aj túto hore s čipkou. Sú veľmi príjemné na nosenie, akurát ma trochu štve zase taký ten hlúpy strih, že vám to ide vlastne ako keby tuto pri krku a nemôžete si potom dať normálnu podprsenku, takže je to také. Potom pre istotu, keby bolo nejak akože chladnejšie, tak takýto obyčajný svetrík, ktorý som si tak dokombinovala, že sa mi bude hodiť asi k väčšine tých vecí. Keby náhodou bolo chladnejšie, tak predsa len niečo, čo zakrie ruky. Tu mám ešte pyžamko. Ja som si mala v pláne kúpiť nejaké veľmi milé, roztomilé dámske alebo aspoň dievčenské, také nejaké milé pyžamko s nejakým pekným motívom, také letné s kraťaskami, však to poznáte určite. Lenže toto je pre mňa prekliatá vec, ja sa neviem k takému pyžamu dopatrať, pretože vždycky nejaké krásne nájdem, ale nikdy nemajú moju veľkosť. Takže už som z toho zúfala. Takže 4 dní v Budapešti strávim v noci opäť raz v Marekovom tričku a v Marekových kraťaskoch. Takže tak. Toto je tričko, ktoré dostal k hre jak sa to volá? GTA. Pamätám si to, GTA. Takže je to z GTAčka, ja ho mám veľmi rada, lebo je to veľmi príjemné a veľmi pekná farba. A je to veľmi zaujímavé, pretože je to tu hore napísané San Andreas, kde sa tu vlastne odohráva tá hra. A keď si to takto zoberieme, že tu je to Andrea a zakrie sa to S, tak tam vlastne vznikne Andrea. A to som ja. Takže budem to musieť opäť raz prečkať bez milého, roztomilého dámskeho pyžamka v týchto handrách chlapských. Nakoniec ešte z oblečenia tu mám tento overall, ktorý je môj najobľúbenejší. Mám ho z H&M už nejaký ten piatok a mám ho veľmi, veľmi rada. Je to veľmi dobré, aj keď iba idete po meste, proste keď sú strašné teplá. Iba si to na seba nahodíte, nemusíte nič iné riešiť. Potom tu mám samozrejme aj plavky, aj tie ste už videli v tom predchádzajúcom videu, takže o nich nebudem siaho dlho hovoriť, tiež sú z H&M. Tieto náhradné spodiare sú z Pepka.
Tu máme obálku s peniažkami, so zamenenými forintami. Vždycky je dobré mať nejaké, aj keď ste si istí, že budete napríklad platiť len kartou všade, alebo ani neplánujete nič kupovať, napríklad ste si istí, že budete mať all inclusive alebo nejakú inú formu stravovania, že tam nebudete potrebovať peniaze. Vždy je dobré mať aspoň niečo. My tam budeme mať tiež stravu, ale predsa len nejaké to pitie a lístky na autobus a tak ďalej. Takže sme si zamenili asi 30 €, čo vychádza na nejakých 9000 forintov. Čo si myslím, že aj keby sme neminuli, tak nám zostanú na ďalšiu cestu a bude to fajn, lebo keď pôjdeme na ďalší krát, tak si spomenieme, že aha, že minule nám zostali nejaké, aj tentokrát nám zostalo asi okolo 1300 forintov alebo tak nejak, takže aspoň budeme mať nálisty na autobus, čo je také fajn, že proste vždy vám niečo zostane. Takže vždycky mať aspoň niečo zamenené pre prípad núdze. Čomu sa teraz dostávam k tomu, že mám tu aj samozrejme peňaženku. Nesmiete zabudnúť doklady, lebo samozrejme v hoteli si pýtajú, no nie všade myslím, ale väčšinou všade si pýtajú občiansky preukaz, takže to je dôležité. Samozrejme je dobré mať aj nejaký cash, keby sa čokoľvek stalo. Eura berú už asi všade, takže všade v Európskej únii teda. Takže určite mať nejaké, aj samozrejme aj nejaké drobáše. Ja si beriem svoj zápisník s perom, to musím mať všade, lebo ja som zapisovač veľký. A potom niečo na čítanie do vlaku. Ja mám tentokrát L s pánom Christovaom, alebo Kristovao, alebo ako sa to vlastne volá. Takže určite tam budem lúskať vo vlaku. Neberiem si knihu, pretože vždycky, keď som si brala knihu niekde do wellnessu alebo aj proste hocikam, tak nikdy som ju nečítala. Ani vo vlaku sa mi nechcelo, ani proste na lehátku. Vždycky je lepší ten časopis, lebo predsa len to, aj keď to tam zabudnete alebo čokoľvek, tak nič sa nedieje. Kniha, to by ma asi trochu mrzelo, keby som ju tam zabudla. Ale hlavne nikdy na to nemám nejak extra náladu, ani chuť, ani čas. Mám tu nejakú bižutériu, úplne jednoducho, možno nejaké zo 2 náramky, malé náušničky samozrejme, o tom som hovorila v predchádzajúcom videu. V takomto teple nemám rada nič veľmi na sebe, ani aj teraz vidíte, nemáme náušnice, ani náhrdelník, nič, ale tak večer, keď pôjdeme na večeru, predsa len niečo také, aby som sa dozdobila. Potom tu máme nabíjačku, telefón, ktorý tu teraz nemám, ale telefón s nejakou veselou hudbou letnou, keby som chcela počúvať vo vlaku. Okuliarky. Teraz včera som si kúpila ešte aj tieto. Takéto sú veľmi, akože také, no nie sú bohvie, čo takto keď sa na nich pozriete, ale majú super sklá, také dohneda a ja to mám veľmi rada, mne je to príjemnejšie ako tie čierne sklá. Takže tie som si zobrala, stali až 50 centov, teda vlastne 48 centov, takže to som ich tam nemohla nechať. A toto sú proste také okuliare, že keď niekam idete aj k vode, aj na dovolenku, je dobre mať takéto okuliare, pretože to stratíte, zabudnete to tam, zlomíte to a proste je vám to úplne ukradnuté, pretože nestali 150 € a to by vás určite mrzelo oveľa viacej ako okuliare za 48 centov. Boh vie, kde to bolo vyrobené, ale zase pri okuliaroch to naozaj platí. Bože, viete, koľkokrát som už stratila okuliare a proste to mňa by šlak trafilo, keby som stratila nejaké Prada okuliare za 200 € alebo koľko stoja. Beriem si aj samozrejme nejaké vložky, pretože teraz som po 6. nedeli krátko a už som mala síce prvú menštruáciu, ale vlastne neviem, ako to teraz bude, či mi to príde presne, alebo to bude meškať, alebo to príde skôr. Čo dúfam, že to nepríde skôr, lebo si to tam naozaj chcem užiť bez dámskych vecí, ale pre istotu som si zbalila nejaké vložky. Potom tuto hore mám nejaký elastický obväz, ktorý sa vždycky zíde a dezinfekciu. Toto vám chcem ukázať, že som si kúpila aj organické tampony, ktoré ja vôbec tampony nepoužívam, ale predsa len teraz ma to napadlo, že keby ma to tam náhodou pochytilo, tak aby som si mohla aspoň trochu zaplávať, tak sa určite zídu. Je ich tam 16 kusov, stáli okolo 4 € v DM-ku. Sú z organickej bavlny. To neznamená, že vás to chráni pred syndromom toxického šoku, ktorý sa vyskytuje zriedkavo, ale predsa len existuje a je to veľmi závažná vec, ktorá častokrát môže končiť aj smrťou, takže pozor na to. Určite si treba najprv ten tampon vyskúšať, keď sa cítite nejak nepohodlne, radšej to dať von a zmieriť sa s tým, že vo vodičke nebudete. Stále lepšie ako otrčiť kopyta kvôli tamponom. Potom tu mám telové mlieko Cannabis od Bione.
Potom si beriem samozrejme pemzu na nožičky. Tam sa teším aj na to, že sa mi tie nohy dobre vymočia a dobre to pôjde, dúfam, do leta tvrdá koža, lebo to mi robí naozaj už neskutočné nervy. Stále si to zoškrabem a stále to znovu sa tam objaví. Preslávený Tangle Teaser, o ktorom stále hovorím. Už som si na neho tak zvykla, že neviem bez neho asi ani existovať. Potom tu mám rakitníkový olej, ktorý teraz používam na zlepšenie imunity, pretože som po strašne ťažkom namáhavom období a moje telo, moja imunita je hrozne vyčerpaná. Vlastne nijaká nie je momentálne moja imunita, takže týmto si ju trošku chcem tak akože posilniť. Potom tu mám octanový krém, ktorý je veľmi dôležitý v našom prípade, pretože my sa vždycky na týchto tobogánoch totálne domlátime a potom dojdeme večer na izbu a máme všelijaké modriny, opuchy a tak ďalej. Takže určite toto si beriem so sebou a je to výborné aj na štipance alebo aj na popaleniny, keby náhodou. Nejaké vreckovky to musí byť, zubnú pastu, zubné kefky. Potom tu mám samozrejme aj šampón, ale to vám nebudem ukazovať, lebo tam mám 3 výrobky, ktoré som si momentálne zadovážila, ktoré budem testovať vlastne počas doby v Budapešti. To vám potom ukážem v zvlášť videu. No a potom tu máme intimnú hygienu. Ja používam gel Saforele, ktorý je výborný. Som s ním naozaj veľmi spokojná. A potom tuto mám ešte mini lekárničku. To vám tak skrátke ukážem. Mám tu nejaké leukoplasty, C vitamín, keby ma zase pochytil mechúr. Potom tu máme, čo tu máme? Klasický paralén. Potom, všetko mi padá. Potom tu mám aj Nalgezin S, ktorý je silnejší ako paralén, to je keby vás chytili zuby alebo niečo také. Potom tu mám naše vitamíny tehotenské, potom tu mám Septolete Plus pre Mareka, keby ho náhodou chytilo hrdlo, lebo s tým on má dosť vážne problémy. A potom mi celý deň tam krká pri uchu. No a toto mám ešte laktobacily, ktoré používam, pretože som dopoužívala vlastne antibiotika, tak ešte ich chcem dopoužívať. No a potom čo tu mám ešte? Urinál. Ten si beriem so sebou preto, lebo je naozaj dobrý a keby ma tam náhodou zase chytil ten mechúr, ale dúfam, že sa nič také nestane. Tu mám nejaké gumičky do vlasov, čo je veľmi podstatné, sponu do vlasov, tiež veľmi dôležité. Holiaci strojček s náhradnou tou hlavicou. Potom tu mám Catrice na obočko. Sluchatka, ďalšie vreckovky. Sprej, bez toho ani na krok. Tento je od Alverde, ale o tom som tiež hovorila v minulom videu. Balzam na pery od Bione, ešte nejaká dezinfekcia a potom tu mám ešte také veľmi dôležité nástroje a to je pinzeta, pre každý prípad, keby sa nám niečo zapichlo do nohy alebo tak. Potom pilník, keby sa zlomil necht, čo je veľmi nepríjemné a vždycky sa pilník zíde. Malé, ako sa to volá? Malý cvakačik na nechtíky, tiež keby sa niečo udialo s nechtíkom po ceste. A potom ešte mini šrobováčik. Možno si poviete, že je to hlúposť, ale minulý rok sa nám tam pokazil ten kufor s tou ručkou a proste keby sme to tam nemali, tak neviem ani ako by sme sa s tým nejak dopravili, lebo proste tá ručka sa nám zasekla dole a nešla vytiahnuť hore. A neviem, ako by sme ten kufor niesli až domov. Dobre, to bude asi tak všetko, čo si balím na 4 dní na krátku dovolenku na predĺžený víkend do Budapešti, do wellnessu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že ma budete sledovať aj na budúce. Vidíme sa!